Federácia skautov Európy organizuje v Marianke ranné krížové cesty spojené s rozcvičkou. Podujatie sa začína už o 5. hodine ráno a je určené výlučne pre mužov. V pôstne štvrtky pred svitaním sa v Marianke stretáva niekoľko desiatok mužov, aby sa ešte pred začiatkom bežnej pracovnej doby spoločne povzbudili na duši aj na tele. Myšlienka vznikla tak, že sme chceli spojiť duchovno aj s nejakou fyzickou aktivitou, ktorá by bola zaujímavá pre chlapov, pre mladých ľudí, ktorí v pôste chcú sa prekonať, spraviť nejaký krok dopredu, prekročiť ten svoj tieň. Krížová cesta sa zámerne začína ešte za tmy, aby si muži uvedomili, že sami často žijú v tme hriechu. Na druhej strane už samotný fakt, že sa dokážu prekonať a vstať o 4. hodine ráno, symbolizuje ich odhodlania prekonávať vlastné slabosti. Dal som si budík, stal som asi na tretie pipnutie a tak ani neviem ako, a som tu. No. Zobudený a pripravený ísť do školy. Tak nabudí to, naštartuje človeka na celý deň, takže ja som chodil aj minulé roky a stojí to za to. Aj tento rok, už po tretí raz, nasledovala hneď po krížovej ceste netradičná skautská rozcvička. Pri týchto chlapských power tréningoch ide o to zobudiť v mužoch takú ich nejakú silu, energiu, tak nejaké odhodlanie pre veci, tak ako to, preukážu to odhodlanie ráno vstať z postele, aj keď sa im možno nechce, tak potom sa to môže preniesť aj do toho života, že v tých ťažkých situáciách sa postavia a idú veci meniť.